Srdečne vás vítam na slávnostnom udeľovaní cien Ústavu pamäti národa, odovzdávaní pamätných medailí Ústavu pamäti národa a ďakovných listov predsedu správnej rady Ústavu pamäti národa protinacistickým a protikomunistickým bojovníkom. Pamäť a identita, pamięć i tożsamość, ako to vyjadril už svätý Ján Pavol II, veľmi spolu súvisia. Kto stráca pamäť, stráca aj základ svojej identity. Platí to individuálne, platí to aj kolektívne. Je veľmi dôležité, aby sme mali, uchovávali a prenášali pamäť ako to živé, to podstatné, z generácie na generáciu, nie popol, ale oheň. To presvedčenie a vieru, ktorá znamená základ pre odvahu a statočnosť aj v týchto časoch, aj 26 rokov po páde komunizmu. V těchto dnech jsem přesvědčen, že bychom si měli tyto příběhy o to více připomínat, neboť rokem 1989 neskončila ani historie a neskončil ani boj právě za demokracii, svobodu, lidská a občanská práva. Je to neustálý zápas člověka o to učinit to bytí zde na zemi snesitelné, lidské. A já věřím, že právě příběhy, které budou zde připomenuty, že nám budou inspirací. Vážení bývalí politickí vězni, vážení laureáti dnešného ocenenia, je mi cťou, že jste prijali moje pozvanie, aby sme vám mohli spoločne vzdať hold za vaše životné postoje v boji za ľudské práva, občiansku a náboženskú slobodu. Vaše utrpenie nebolo zbytočné. V rozhodujúcej chvíli ste sa postavili na odpor režimu. Svojimi postojmi ste vydali svedectvo viery, odvahy a statočnosti. Stali ste sa prínosom pre zachovanie pamäti národa. Nastal čas, aby ste za svoje postoje boli aj morálne vyznamenaní. Cenou za odpor proti neslobode, statočný v našej pamäti a v našom srdci, je ocenený pán Anton Selecký. Cenu preberie zástupca rodiny Anton Selecký mladší. Laudácio prečíta Patrik Dubovský. Laureát Anton Selecký sa narodil 17. júna 1950 v Trenčíne. Ako 18-ročný v roku 1968 protestoval proti okupácii Československa v uliciach Bratislavy. Po maturite začal navštevovať prírodovedeckú fakultu Univerzity Komenského v Bratislave, odbor geológia. Pracoval v Slovenskej televízii a v štúdiu hraných filmov Koliba. V roku 1977 nastúpil do Geologického ústavu Dionýza Štúra Slovenskej akadémie vied v Bratislave. Po násilnej smrti jeho priateľa a kňaza Jaroslava Rusnáka v roku 1979 sa Anton Selecký zapojil do pašovania náboženskej literatúry z nemeckej organizácie Ostmission. V lete roku 1979 absolvoval v Mníchove u pátra Antona Hlinku inštruktáž spravodajcu a po návrate do Československa až do novembra 1989 monitoroval zásahy režimu proti skrytej cirkvi. Na jeseň 1979 bol zatknutý za pomoc pri úteku kňaza a väznený 7 mesiacov v obávanej väznici štátnej bezpečnosti v Prahe Ruzini a neskôr v Justičnom paláci v Bratislave. Bol odsúdený na 10 mesiacov. Potom žil pod stálym dohľadom štátnej bezpečnosti, ktorá na neho v roku 1986 zaviedla zväzok preverovanej osoby. V roku 1988 sa laureát Anton Selecký zúčastňuje sviečkovej manifestácie v Bratislave a za fotenie priamo na Hviezdoslavovom námestí bol zatknutý ŠTB. Na jeseň 88 sa stáva zakladajúcim členom Hnutia za občiansku slobodu,
ktoré na Slovensku organizovalo niekoľko vážnych podujatí, ako napríklad stretnutie pri Štefánikovej mohyle na Bradle 7. mája 89, stretnutie pri Štefánikovej soche v Predmieri v júli 89, či stretnutie pri hrobe jednej z obetí augustovej invázie 1968 na Cintoríne v Ilave. Selecký členmi Hnutia za občiansku slobodu si plánovali uctiť obete okupácie z roku 1968 a generálov Slovenského národného povstania Jána Goliana a Rudolfa Viesta, no piati, medzi nimi aj Anton Selecký, bol v auguste 1989 zatknutý štátnou bezpečnosťou a v novembri 89 boli títo súdení v procese s Bratislavskou Peťkou. Na ich podporu sa ozvali biskup Ján Chryzostom Korec, kňaz Anton Srholec či Alexander Dubček. Pod týmto tlakom boli postupne Anton Selecký a ďalší prepustení. Po zmene režimu sa Anton Selecký dáva na dráhu slobodného novinárskeho povolania. Do leta 1993 pôsobil v Slovenskom denníku naposledy ako jeho šéf-redaktor. V októbri 1993 zakladá mesačník M. Rosa a občianske združenie Magnificat Slovakia so zameraním na šírenie misie Panny Márie a jej zjavení, cyrilometodského dedičstva a kresťanskej kultúry. Je autorom publikácií ako Diaľnica do pekla, Čakám vás v nebi, či Keď hovorí matka, ako aj režisér dokumentov a videosvedectiev. V roku 2011 zaklada Anton Selecký politickú stranu s identickým názvom Magnificat Slovakia, nazvanú aj Strana ľudí dobrej vôle. Ctené auditorium. Laureát Anton Selecký odporoval komunistickému režimu, nespolupracoval s jeho štátnou bezpečnosťou a nebol ľahostajný voči zlu v našej krajine počas brežnevovskej normalizácie, za čo mu právom patrí naša vďaka a uznanie. Ďakujem. Cenou za prínos pre zachovanie pamäti národa je ocenená ctihodná sestra Ivica Kúšiková. Laudácio prečíta ctihodná sestra Magdaléna Sumilasová. Fascinuje ju život v jeho mnohorakých vrstvách. Neopakovateľné ľudské príbehy, človek, sila jeho ducha v zápase o dobro, jeho viera vo vyšší princíp. Fascinuje ju človek, ktorý vo svojej krehkosti a zraniteľnosti zostáva verný a zanecháva tak na zemi nezmazateľnú stopu silou svojho svedectva. Fascinuje ju dokumentárny film, ktorý túto duchovnú silu dokáže zobraziť a ponúka vnímavému divákovi nové pohľady na život. Hovoríme o Ive Kušikovej, reholnej sestre a dokumentaristke. Sestra Iva Kušiková sa narodila 17. augusta 1962 v Žarnovici. Do misijnej kongregácie služobníc Ducha Svätého vstúpila tajne už ako stavebná inžinierka v roku 1986 s túžbou pracovať na misiách v krajinách Tretieho sveta. Po páde komunizmu predstavení narušili jej plány a ponúkli jej možnosť štúdia masmediálnej komunikácie. Študovala kresťanské masmédia na Univerzite svätého Patrika v Írsku. Magisterské štúdium televíznej a videoprodukcie absolvovala na Univerzite v Anglicku v roku 2000. Práve do tohto obdobia siahajú počiatky jej dokumentárnej tvorby. Vzniká jej prvý dokumentárny film týkajúci sa problematiky zadlženosti Tretieho sveta, nakrútený v Zambii, ako súčasť jej magisterskej práce.
Za tento film získala ocenenie od Royal Television Society. Po skončení štúdií 3 roky pôsobila v misii na Papue Novej Gvineji, kde prednášala na Katolíckej univerzite televíznu tvorbu a fotožurnalistiku. Po návrate na Slovensko prijala pozvanie ku spolupráci na projekte Lux Communication – Moja misia, v rámci ktorého vytvorila 6 dokumentárnych filmov o slovenských misionároch. Okrem toho spolupracovala aj so Slovenskou katolíckou charitou na tvorbe viacerých dokumentárnych filmov nakrútených v Indii, Ugande, Haiti a Albánsku. Od roku 2007 pracuje ako dokumentaristka pre konferenciu vyšších predstavených ženských rehôl na Slovensku. 3 roky sa podieľala na projekte Svedkovia viery, ktorého hlavným zámerom bola archivácia audiovizuálnych výpovedí rehoľných sestier, ktoré prežili likvidáciu kláštorov v 50. rokoch minulého storočia a dlhé roky vo vyhnanstve. Z týchto výpovedí vznikol 26-minútový dokumentárny film Pilátová amnestia. Nadviazala naň celovečerným dokumentárnym filmom Súď ma a skúšaj, ktorý už nechce byť len čisto historickým dokumentom. Autorka v ňom dáva dôraz na duchovný rozmer. Ako sama uvádza, tento film hovorí o povýšení utrpenia na hodnoty, ktoré človeka premieňajú a formujú cez okolnosti, ktoré si sám nevyberá. Porota Medzinárodného festivalu dokumentárnych filmov udelila za tento film sestre Ive cenu jedného sveta v kategórii najlepší slovenský dokumentárny film. Nasledovali ďalšie 52-minútové dokumentárne filmy z obdobia 50. rokov. Prešiel som hranicu o Salesiánovi Titusovi Zemanovi, ktorý pomáhal kňazom a bohoslovcom ilegálne opustiť Československo. Film Zdenka, približujúci atmosféru prenasledovania odporcov komunistického režimu, ako aj metódy tajnej polície. Zatiaľ posledným filmom z tejto kategórie je film Pascha, ktorý cez osobnosť arcibiskupa Cyrila Vasiľa a jeho otca načrtáva udalosti dejín grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku, jej likvidáciu a znovu obnovenie. Zámerom filmov sestry Ivy nie je iba úsilie o čo najvernejšie zdokumentovanie dejinných udalostí. Svojou tvorbou pozýva k reflexii a ponúka nový pohľad na vnímanie reality. Snaží sa vytvárať priestor pre dialog a pre nové objavy. Objavy stopy Boha v ľudskom príbehu. Statočný v našej pamäti a našom srdci, mimoriadne ocenenie dostáva pán Dušan Tóth. Laudácio prečíta Ján Juráš. Evanjelický kňaz Dušan Tóth sa narodil v roku 1938 v Modre, kde vychodil ľudovú i strednú školu a gymnaziálne štúdia ukončil maturitou v Trnave. Po ukončení štúdia na Slovenskej evanjelickej bohosloveckej fakulte odmietol Úradom pre veci cirkevné vnucovanú spoluprácu ako informátor, udávač v cirkvi, čo ho stálo ordináciu za kňaza. To mal Dušan Tóth 23 rokov. A nastúpil strastiplnú, ale statočnú cestu odporu totalitnému režimu. Počas štúdia herectva na Vysokej škole muzických umení pôsobil ako hlásateľ a redaktor v Československom rozhlase. Spolu s ďalšími kolegami 21. augusta 1968 vysielal v podzemnom vysielaní Dunaj proti okupácii. To mal Dušan Tóth 30 rokov.
a pokračoval v svojej statočnej ceste odporu totalitnému režimu. Po emigrácii s rodinou v roku 1968 do Spojených štátov amerických a neskôr do Kanady sa naplno uplatnili jeho schopnosti a talent, čo mu bolo vo vlasti odopierané. Do kňazskej služby bol po kolokvijných skúškach inštalovaný roku 1969 v East Chicago, štát Indiana, kde pôsobil v slovenskom evanjelickom kostole Svätej Trojice. V Kanade ako aktívny kňaz slúžil 19 rokov v slovenskom evanjelickom kostole Svätého Pavla od roku 1971 do roku 1990. Potom od roku 1992 v luteránskom kostole Svätého Mikuláša. Na Torontskej teologickej fakulte postgraduálne vyštudoval starostlivosť o chorých a zomierajúcich. Súčasne pracoval ako kňaz v Torontskej nemocnici Svätého Michala v rokoch 1990 až 1992, neskôr tiež ako dobrovoľný kaplán v hlavnej nemocnici v North Yorku. K tomu všetkému sa ešte pripája doktorský titul honoris causa, udelený Misúrskou synodou v júni roku 2003. Ani v týchto pohodových pomeroch Dušan Tóth nezabudol na svojich doma. Zapojil sa do spolupráce s rozhlasovou stanicou Slobodná Európa a Hlas Ameriky, Radio Canada International. Jeho brilantné meditácie počúvali rodáci na Slovensku s dojatím a nádejou. Za jeho činnosť mu bolo odobraté československé občianstvo v roku 1977. To mal Dušan Tóth 39 rokov a pokračoval vo svojej statočnej ceste odporu totalitnému režimu. S obdivuhodným entuziazmom šíril slovo Božie viac ako 40 ročia v Kanade, v Amerike, Afrike, Ázii, Austrálii, národnom Slovensku i vo viacerých krajinách východnej a západnej Európy. Popri kazateľskej činnosti pôsobil a pôsobí Dušan Tóth v drahocenej spolupráci s manželkou Valériou ako neúnavný organizátor spoločensko-kultúrno-náboženských aktivít medzi slovenskou komunitou v Kanade. K jeho enormne intenzívnemu životnému tempu patrí tiež celý rad svetských činností a mnohé náboženské alebo iné dobrovoľné funkcie. V rokoch 1971 až 1990 bol generálnym tajomníkom Svetového kongresu Slovákov, organizoval prípravu štyroch svetových festivalov slovenskej mládeže. Za svoju činnosť, najmä v oblasti zápasu proti potláčaniu ľudských práv, dostal v roku 1990 Národnú cenu Svetového kongresu Slovákov. V rokoch 1990 až 1993 pôsobil ako asistent prezidenta Evanjelickej cirkvi Misúrskej synody pre vzťahy s Európou a v rokoch 1993 až 2003 pracoval ako koordinátor Medzinárodnej luteránskej laickej ligy pre strednú a východnú Európu. V Toronte svojho času založil kanadsko-slovenskú spoločnosť pre pomoc emigrantom, bol členom riaditeľskej rady Ontárijskej multikultúrnej divadelnej asociácie, pôsobil ako spolupredseda židovsko-kresťanskej organizácie pre ľudské a občianske práva, bol predsedom kanadsko-slovenského podporného spolku, spoluzakladateľom Slovenskej evanjelickej jednoty v zahraničí, niekoľko rokov viedol slovenské televízne vysielanie v Toronte, bol divadelným režisérom, vynikajúcim recitátorom, prispieval do viacerých slovenských novín a časopisov v zahraničí. Koncom roku 1989 patril medzi prvých slovenských funkcionárov zo zahraničia, ktorí oficiálne navštívili Slovensko po rozpade komunistického zriadenia. To mal Dušan Tóth 51 rokov
a jeho statočná cesta odporu proti totalitnému režimu sa završila. V tejto súvislosti bol realizátorom viacerých projektov, vyplývajúcich z novej spoločensko-politickej situácie na Slovensku, stal sa externým poradcom prezidenta Václava Havla a neskôr prezidenta Michala Kováča. Od roku 2006 je na dôchodku a vedie Toronské slovenské divadlo a kanadskú základinu pre umenie a divadlo založenú roku 1977. Spolu s manželkou Valériou dokumentujú aktivity úspešných Slovákov v zahraničí. Teší sa zo svojej rodiny, syna Petra, lekára, céry Andreji, umeleckej riaditeľky a filmárky, ktorí sa podielali na mnohých aktivitách svojho otca, a pravda, že vnúčat Aniky a Sašu. Ďakujem komisii ustanovenej predsedom správnej rady Ústavu pamäti národa doktorom Ondrejom Krajňákom za správny výber laureáta ceny Ústavu pamäti národa v kategórii statočný v našej pamäti a našom srdci. A bratovi Dušanovi prajem veľa Božieho požehnania a síl a zdravia do ďalšej roboty. Ústav pamäti národa sa rozhodol oceniť ďakovným listom predsedu správnej rady Ústavu pamäti národa a pamätnou medailou Ústavu pamäti národa nasledovných účastníkov protinacistického a protikomunistického odboja.